Dneska si dáme challenge, že koľko aut stretneme, toľko spravíme aj drepov. Typujem to tak na 100 drepov. OK, prvé auto, druhé auto. OK ľudia, tretie auto. OK, štvrté auto ľudia. Páté. OK ľudia, takže máme 6. autičko pred nami. OK ľudia, toto je naše 8. autičko. OK ľudia, máme 45. nie, 9. auto. OK ľudia, máme 10. auto, vyzerá tak ďurová rapidka. OK ľudia, máme 11. bomba. OK ľudia, máme ďalšie auto, tuším, že 11 alebo 12. OK, máme ďalšie auto, 12 alebo 13. Ďalšie, 13 alebo 14. Máme ďalšie 14 alebo 15 auto. OK, ľudia, máme 15 a 16 auto. OK, máme ďalšie auto, už neviem koukáte. A ďalšie autičko vidím v zozname. OK ľudia, máme ďalšie autičko, výborne. A ďalšie autičko ľudia. OK ľudia, máme ďalšie autičko. OK ľudia, a máme ďalšie autičko, už neviem koukáte. OK ľudia, takže práve teraz sa ideme teda spraviť tú výzvu, čo sme hovorili, keď sme išli sa bicyklovať, že za každé auto, čo zvladáme, spravíme nejakých 5 repov. Úplne sme sa na to nekúkali, koľko ich máme, typujeme, že tak robíme tak nejakých 110 repov. Jedno teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, ani pomalšie. 26, 27, 28, 29, 30. No, mali sme teraz 30. 30 sekundovú pauzičku, možno 20, spravili sme už 30, pokračujeme. Naše časové miera si to 3 minúty je z obkecávania vpredu, takže pohodička. Pokračujeme? Aha. 31. Počkaj, dáme žije. Tak dajme 31, 32, 32. 33, 34, 35, 36, 37. 38, 39, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 7, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7. 7, 58, 59, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 66, 67, 67. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100,
To je na to. To bolo jednoduché. Okruhle, takže nakoniec sa nám challenge podarilo splniť. Bolo to moc jednoduché. Akože hej, dali sme si 3 pauzičky a to bude také malinké 15 sekundové možno, že? Lebo ja mám to kolienko, takže pomalšie radšej. My dúfame, že sa vám táto challenge ľúbila na tomto kanáliku, ktorý treba ožiť. A vidíme sa do ďalšieho videjka. Čau!